Horúci deň je takmer za nami. Máme pre vás pripravené najnovšie správy. Vitajte. Podľa poslednej aktualizácie údajov ohľadom koronavírusu v Srbsku bolo za posledných 24 hodín testovaných 9436 ľudí, z čoho 339 vzoriek bolo pozitívnych. Na umelej pľúcnej ventilácii je teraz v našej krajine 162 pacientov a za posledný deň bohužiaľ u 8 zomreli. Čísla sa pomaly znižujú, ale epidemiológovia hovoria, že ešte nie je čas na optimizmus a nesmieme popustiť v dodržiavaní nariadení, musíme naďalej nosiť ochranné rúška, lebo zatiaľ je to najúčinnejší spôsob, ako predísť nákaze. Podľa posledných údajov v Srieme je teraz 130 pacientov a 70 z nich je hospitalizovaných v Sriemsko-Mitrovskej nemocnici, pričom 9 sú napojení na umelú pľúcnu ventiláciu. Vláda Srbska schválila rozhodnutie o druhom balíku pomoci pre hospodárstvo s cieľom zmierniť nepriaznivé ekonomické následky, ktoré vznikli kvôli koronavírusu. V tomto balíku ide o sumu 66 miliárd dinárov a bude sa vyplácať dvakrát po 60% z minimálneho platu a zároveň sa odkladá platenie daní a príspevkov na mzdy o jeden mesiac. Tieto nariadenia vstupujú do platnosti hneď, takže prvých 155 eur bude zaregistrovaným zamestnávateľom vyplatených na špeciálny COVID účet do 10. augusta a druhá platba bude realizovaná v septembri. Týka sa to asi 1 500 000 zamestnancov, ktorí sú zamestnaní v 235 000 firmách. Na Slovensku sa plánuje tvorba novej koncepcie štátnej politiky Slovenskej republiky vo vzťahu k Slovákom žijúcim v zahraničí, a to na roky 2021 až 2025. A nový predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milan Ján Pilip chce krajanov priamo zapojiť do tohto procesu, aby sa podieľali na nových námetoch a obsahoch. Od augusta tohto roku sa začne pravidelne schádzať pracovná skupina, ktorá sformuje koncepčný fundament a ten v zásadnej miere určí vzťahy a vzájomnú komunikáciu Slovenskej republiky s krajanmi po celom svete v ďalšom 5-ročnom období, a to tak, aby prospechom bolo utužovanie národného povedomia, jazykovej kultúrnej identity a zveľaďovania slovenskosti v jej rozmanitých prejavoch medzi Slovákmi po celom svete. Konkrétny rozhovor na túto tému si môžete vypočuť na stránke Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová obišla stavbu železničného viaduktu Čortanovce v rámci projektu modernizácie rýchlej trate medzi Belehradom a Budapešťou a počiarkla, že na jeseň budúceho roka budú môcť občania cestovať vlakom z Belehradu do Nového Sadu len za 27 minút bez zastávok. Ďalej načrtla plány práce na tretej časti tejto trate z Nového Sadu do Subotice a tiež povedala, že do konca roka 2025 bude hotová trať aj z Belehradu do Nišu. Srbsko je tranzitnou krajinou a ukončením tzv. Koridoru 10 sa naša zem stane frekventovanou trasou, lebo je o 300 km kratšia než koridor 4, ktorý vedie cez Rumunsko a Bulharsko. Polícia na diaľnici Šíd Belehrad v časti pri Belehrade pri kontrole zastavila 24-ročného šoféra auta značky Audi, ktorý viedol motorové vozidlo pod vplyvom omamných látok, a to rýchlosťou 225,8 km na hodinu v úseku, kde je povolená maximálna 80. Policajti šoféra zadržali vo svojich priestoroch na 12 hodín. Priestupkový súd mu ako trest udelil 256 hodín verejnoprospešných prác, peňažnú pokutu vo výške 140 000 dinárov, 23 trestných bodov a zákaz šoférovať motorové vozidlo v trvaní 12 mesiacov. Polícia apeluje na vodičov, aby dodržiavali predpísanú rýchlosť a aby neohrozovali ani svoj život, ani životy ďalších účastníkov dopravy. Policajti zo Sriemskej Mitrovice podajú trestné oznámenie na 25-ročného mladíka kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil troch trestných činov krádeže. Predpokladá sa, že v poslednom období z parkoviska pred bytovkou a pred dvoma rodinnými domami v Sriemskej Mitrovici ukradol tri osobné autá značiek Golf a Passat a predal ich kupcom zo Starej Pazovy a Rumy. Polícia všetky tri autá našla a vrátila vlastníkom.
Oddelenie inšpekčných záležitostí a komunálnych činností v priebehu budúceho týždňa, konkrétne 5. a 6. augusta, od 10. hodiny bude realizovať opatrenia na ničenie kliešťov na území obce Stará Pazova. Použitý bude prostriedok Ikon 10CS, ktorý je toxický pre včely. Účinok trvá 3 dni, preto upozorňujeme včelárov, aby svoje úle presťahovali aspoň 5 kilometrov od týchto miest. Ide o priestory okolo materských, základných, stredných škôl, okolia parkov, ihrísk, cirkevných dvorov, väčších trávnatých plôch a podobne. Obidva víkendové dni budú jasné, bez oblakov, slnko vytiahne na teplomery hodnoty na 15-19 až maximálnych 29 stupňov. V sobotu mierny vietor priamo zo severu, v nedeľu slabší zafúka zo severovýchodu. A ešte meninové gratulácie na 3 dni, ale oslávencov je až 7. Dnes patrí blahoželanie všetkým Ernestínam, Erikom a Erikám. Zajtra oslavujú Ľubomil a Ľuboslav a v nedeľu Adolf a Gustav. Všetkým vám želáme príjemný víkend.